Takže čaute, ja som Samson z channelu Wanted Groove a dneska vás vítam pri hre Royal Clash. Keď chcete si ju môžete zadarmo stiahnuť v obchodu Play. K samotnej hre, čiže hra je veľmi dobre spracovaná ako graficky, čo môžete sami vidieť, ale aj obsahom, čo si za chvíľu ukážeme. Čiže môžeme začať boj. Čo by som ešte dodal? Ja si myslím, že nič. Ak to uvidíte, sami sa presvedčíte. Výborné. Takže myslím, že ho nechám, aby ma porazil. Vlastne táto hra je spravená na spôsob hry Clash of Clans. Áno, hej. Ak z vás niekto pozná hru Clash of Clans, tak vidí, že to je na spôsob nej, teda aspoň tie postavičky a tieto tri veže alebo hrady, čo tu sú. No a čo ešte dodať? Len už počkať, ma porazí. No poraz ma už. Ježiš. Nebrá sa. No, vyhral, dobre. Vlastne, ak ste už Arena 1, ja som už Arena 2. Ak ste už Arena 1, tak tuto hore sa vám vlastne za víťazstva sa vám vlastne pridávajú korunky, za ktoré si potom môžete otvoriť túto zlatú truhlu. Vlastne tu si otvárate truhly za 3 hodiny. Si upgradeujete a meníte svoju armádu. Tu si vlastne môžete upgradeovať za peniaze a ak ste už v klane, tak tu máte bitky svojich alebo členov klanu, v ktorom ste, a to je vlastne klan. Platí to takisto ako v Clash of Clans, že svoj klan si môžete vytvoriť, ale aj sa pridať do klanu. Vlastne tu je clan chat a to je asi tak všetko v tejto hre. Takže ak chcete, môžete si ju stiahnuť v obchod Play, bude aj popisok, teda v popisku bude aj link. A ak sa vám toto video páčilo, tak dajte like a čaute.